Vítajte pri sledovaní tretích školských televíznych správ Základnej školy Pavla Horova v Michalovciach v rámci projektu Inovácia a digitalizácia vybraných predmetov s dôrazom na anglický jazyk a čitateľskú gramotnosť v Základnej škole Pavla Horova Michalovce. Aj v poslednom mesiaci roka, v decembri, sa rozsypalo vrece so zaujímavými akciami. V mesiaci december k nám zavítalo bábkové divadlo Babadlo z Prešova. Prišli k nám s bábkovým predstavením pre malých a aj veľkých divákov pod názvom Betlehem Radujme sa, veselme sa. Bol to krásny biblický príbeh o narodení Ježiška. Vianočnú sviatočnú atmosféru dokreslil krásny maľovaný Betlehem, bábky a koledy. Deň 6. december je dňom, kedy sa na tvárach detí aj dospelých objavuje radosť. V tento deň si nachádzajú deti ráno pri oknách v čižmičke množstvo sladkostí, ktoré im v noci priniesol svätý Mikuláš. Ani tento školský rok to nebolo ináč. Celý deň po škole chodil Mikuláš v sprievode anjela a čerta. Najviac boli prekvapení asi naši prváci. Mikulášovi zaspievali a tešili sa, že im doniesol plno sladkostí. Mikuláš ale rozdával darčeky všetkým žiakom školy a vypočul si veľa básní a pesničiek. Dokonca si so žiakmi zatancoval na školskom dvore Gangnam Style. Aby toho nebolo dosť, v telocvični školy sme sa snažili prekonať rekord školy v počte žiakov a vyučujúcich v mikulášskej čapke. A podarilo sa. Žiaci prvého stupňa pripravovali bohatý kultúrny program. Druhé C to bolo divadielko Bieli škriatkovia. Vystúpením potešili rodičov, spolužiakov z iných tried a aj malých škôlkarov. V tretej D boli tvorivé dielne s rodičmi a divadielko Tri prasiatka. Naši prváci mali spoločný program malej telocvični. Deti zo školského klubu potešili spolužiakov z iných tried pekným vystúpením. Milí rodičia, srdečne vás tu vítame počas nasledujúcej hodinky. Vás čaká dobrá nálada. Divadielko o nezbedných škriatkoch a ich kráľovnej. Veselá pesnička, snehový tanček a prídu aj čerti. Všetci veríme, že si spríjemníme predvianočný čas a v našej triede bude rušno ako v mravni. Zdravím všetkých, ktorí sa už tešia na Vianoce a som rád, že ste si prišli vypočuť a pozrieť príbeh o bielých vianočných škriatkoch. No a viete, kto som ja? No predsa biely vianočný škriatok. Že nie som biely, no to je pravda. Ale bol som a vianočný som určite. A ak chcete vedieť, prečo už nie som biely, tak počúvajte. Kamaráti, asi sme sa stratili. Ja vás nevidím. Vy ma vidíte? Nevidíme a mňa niekto vidí. Nikto ťa nevidí.
Sme stratení, čo ak nás nikto nenájde? Kto by nás hľadal? Veď sme všetci tu. Je to hrozné, sme ďalší stratení škliatkovia. Moment, Matúrko predsa ostal doma. Máš pravdu, išla mi vraj robiť nejaký pokus. To zasa bude pohroma. Kamaráti, kde ste? Bielko. Dosky dobre recitovať rôzne vianočné básne. Ja som četík bu, bať sa ma však nebudú. Zmuknem na nich očkom tmavým a bubu nahlas pravý. Nezľaknú sa dobre viem, svojim bubu strašiť smiem. Vianoce sú smiešné vodky darne. Vyže korčule a sánky, iba samé radovanky. Vianocami chodí zima na samotky pochodíme. Poletuje viera vročka, nebudeš Petr trochu počkať, zostane nám na čelo. Bude všetko veselo. Toto sneží na ničku, podcukrovali jej hlavičku, podcukrovali celý svetečko. Žiacka školská rada zorganizovala pred Vianocami súťaž 4. až 9. ročníka o najkrajšiu vianočnú výzdobu a program. Zapojili sa všetky triedy 2. stupňa. Pochvalu za vianočnú výzdobu získali trieda 5C a 9A za vianočný program 6A, 4A, 4B a 5A. Víťazmi boli 3. miesto 9B, 2. miesto 9C a 1. miesto 7A. Tieto triedy si pochutili na sladkej odmene. Všetkým zúčastneným triedam ďakujeme za účasť a spomenutým triedam srdečne blahoželáme.
poslednom príspevku si môžete pozrieť prezentáciu fotiek z rôznych akcií našej školy. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás v novom roku.